pustí ma! A mi Miško budeš vlásiť, ja ťa zabehnem. Nemáš si začínať, pustí ty mňa, kurva, ak ma to bo... Si normálna, aaaau! Nevrieska, až tak ťa neťahá, vôbec sa to nebolí, nehraj to tu na nás, áno? Počarová, ty si strašne priebaná, kukos. Prieň sa nažrať a hej ma napadneš, si normálna? A čo ma neňaž normálne na pokoji? Kto ťa napadol? Kto ťa napadol? Ty si ma prvá napadla. Kurva, až mi to vytrhneš, ja ti dám taký lakeť, ty kokos, že pôjdeš na pohotovosť. To pôjdem aj tak, aj keď si nespravila proste. To je jediná vec, ktorá ťa ukľudní. Ty žumpa zasraná, pusti ma už! Najprv pusti ty mňa. Ty ma pusti. Ty mňa. No ale dámy, no, čo je toto? Toto nás reprezentuje. Toto máme v parlamente. Kurva, však to ani ja som nie taký jebnutý na verejnosti, že by som toto robil. Sa zobudzte. Romča, Janča, ochrojíte sa, pusti ho. Boris, ja ho nepustím, nech ona prvá pustí mňa. Pusti ty mňa prvá. Ty! Počuj, ja ti takú najebem, dostaneš na solár kopačku, ja mám aj kolena dobre ešte, neboj sa. Ja keď som hrávala ten tenis, ja som ešte vytrenovaná. Nijak ty, kvargla, čo sedí len, ani že robí. To čo si dovoluješ? Pusti ma! Nepustím. Ale babi, už prestane, kurva, už sem, aby tu bolo trošku kľudu. Borko, ale ona si začala, však pozri sa, ak má tie ruky. To je jasné, že spravila prvý chmat. Jak prvý chmat? Normálne som sedela pri stole a si mi najebala. Ty mne si najebala, čo to na mňa hadžeš? Ale dámy, vyjadrujte sa trošku kultivovane, kurva, piče. A posi už, nech sa už môže kľude nažrať. A kto to vlastne začal? Ona! Takže obi dve? Nie, ona! Ona! Fú, tak toto bude ťažké ešte. Ach, ja no nič. Pustíš ma, idem na políciu, dám trestné oznámenie. Toto už je cez čiaru aj na mňa, akože. Takýchto dementných ľudí som už dávno nevidela. Napodobne. No ako, toto som už dlho nevidela, aby sa pobili dve ženy ešte aj, ktoré sú v parlamente. Však toto je jeden veľký cirkus. A ja tu hrám asi principála, alebo čo? Boli ste, vás sa to vôbec netýka. Presne tak, do nás sa nestará, ťahaj do prdele, my si to tu vybavíme. Ale mykaj ma! Ah!